Dobrý podvečer, vážení občania, vypočujte si oznam. Oznamujeme občanom našej obce, že vo všetkých troch volebných okrskoch pre voľby do Národnej rady Slovenskej republiky je predložený čas volie až do 22:30. Oznam opakujem. Oznamujeme občanom našej obce, že vo všetkých troch volebných okrskoch pre voľby do Národnej rady Slovenskej republiky je predĺžený čas volie až do 22:30. Počúvali ste oznam? Nie, som rozhodol.